Pred víkendom ešte krátke správy. Vitajte. Dnes v Belehrade zasadal krízový štáb a neschválil rozhodnutie, aby sa prijali nové opatrenia viažúce sa s bojom proti koronavírusu, dozvedá sa RTS. Doterajšie opatrenia platia aj naďalej do 15. decembra a potom sa bude uvažovať, čo ďalej. Keďže sa blížia vianočné a novoročné sviatky, po 15. sa zváži epidemiologická situácia a bude sa riešiť aktuálny stav. Okrem toho sa dnes na zasadnutí hovorilo aj o zavedení povinnej karantény a PCR testov pre našich občanov, ktorí prichádzajú zo zahraničia, avšak rozhodnutie o tomto ešte nie je schválené. Nová schôdza krízového štábu by mala byť v pondelok 14. decembra. Ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová otvorila dnes 7. národnú konferenciu o cezhraničnej spolupráci. Pri tej príležitosti podčiarkla, že cezhraničné programy majú veľký a dôležitý význam, a to nielen v procese eurointegrácie, ale aj pri rovnomernom územnom rozvoji. Joksimovičová pripomenula, že naša krajina úspešne realizuje cezhraničné programy so 7 susednými krajinami. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek vyhlásil, že sa s nadľudským úsilím zabezpečujú dodatočné miesta v nemocniciach pre pacientov s koronavírusom. Infikovaných je aj 3107 lekárov a zdravotných sestier, z nich 76 museli byť hospitalizovaní, informoval štátny tajomník. Derlek ako hosť v denníku RTS uviedol, že je príliš skoro na hodnotenie existujúcich opatrení, dodal však, že zatiaľ nedosahujú to, čo sa očakávalo. Napriek plným nemocniciam a veľkému počtu nakazených si mnohí rezervujú miesta na silvestrovskú oslavu Nového roka. Ostaneme ešte pri koronavíruse. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 19 826 ľudí, z nich 6534 malo pozitívne výsledky. Podľa údajov z Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove, v staropazovskom okrese fungujú všetky tri COVID-ambulancie, denne príde na prehliadku spolu okolo 250 až 300 pacientov a pracuje už 7 zdravotníckych tímov. Počas víkendu bude mať službu ambulancie v Starej Pazove. Obec Stará Pazova každý rok vyčleňuje významnú čiastku finančných prostriedkov na podporu poľnohospodárom. Tohto roku ide o nenávratné dotácie v sume okolo 7 miliónov dinárov. Výzva bola otvorená v septembri, právo na zapojenie sa mali len podávatelia žiadosti, ktorí spĺňali všetky dané podmienky a tí dnes podpísali zmluvy o udelení nenávratných financií. V roku 2020 ide o 64 poľnohospodárov zo sektoru mesa, mlieka, zeleniny a siatín a ďalší 19 zo sektoru včelárstva. Právo na túto pomoc mali fyzické osoby s bydliskom v staropazovskej obci, ktorí majú registrované gazdovstvá a riadne vyplatené všetky daňové poplatky. Po podpísaní zmluv obec v čo najkračom čase presunie financie na bankové účty poľnohospodárov a tí do 45 dní musia komisii na udelenie dotácie predložiť doklad o realizovanej kúpe toho, o čo žiadali. Pokrajinské ocenenie v oblasti rovnoprávnosti pohlaví cenu Milica Tomič udelili včera v Novom Sade Centru sociálnej práce obce Stará Pazova, a to do rúk riaditeľke centra Ráde Žugičovej. Cenu predal predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič, ktorý na tomto podujatí odovzdával aj ďalšie ceny, medzi inými aj cenu Momčilo Tapavica v oblasti športu, a získal ju Alexander Kolarov, futbalista, ktorý pochádza z Vojky. Dávame vám do pozornosti prezentáciu pazovského kalendára, ktorá sa bude konať v nedeľu 13. decembra v Evanjelickom kostole v Starej Pazove, a to hneď po skončení služieb Božích, čo bude krátko po 11. hodine. Podľa slov zodpovedného redaktora Martina Prebudilu, v úvode prezentácie sa prihovorí pán farár Igor Feldy, účasť prisľúbila aj predsednička Národnostnej rady pani Libuška Lakatošová a v rámci krátkeho programu sa prihovorí aj Katarína Verešová. Po minulé roky sa prezentácia pazovského kalendára konala na Starej fare, ale kvôli aktuálnej situácii ohľadom koronavírusu sa rozhodlo pre väčšie priestory a dodržané budú všetky epidemiologické opatrenia. Po skončení oficiálnej časti bude možnosť pazovský kalendár si priamo na mieste zakúpiť. Cena sa po roky nemení a je to 450 dinárov.
18-ročná Anna Vujnovičová z Vojky, ktorá bola operovaná kvôli nádoru na mozgu, súrne potrebuje pomoc, aby mohla pokračovať v liečbe v Solúne. Pred 2 rokmi podstúpila magnetickú rezonanciu, pretože počas učenia sa jej stávalo, že pri zmene polohy hlavy sa jej riadky chveli. Vyšetrenia potvrdili nádor a nasledovala okamžitá operácia na neurochirurgickej klinike v Belehrade. Podstúpila aj ožarovanie a 8 cyklov chemoterapie. V ďalšom boji s touto chorobou jej lekári doporučujú imunoliečbu dendritickými bunkami v Solúne začiatkom januára budúceho roka a ide o finančne náročnú liečbu, preto Anna a jej rodina prosia o pomoc. Stačí poslať SMS-ku s obsahom 903 na číslo 3030. Víkend bude sichravý, v sobotu trošku teplejšie od 2 po maximálnych 8 stupňov a počas dňa bude oblačno, sucho. Meteorológovia očakávajú aj krátke slnečné intervaly. V nedeľu oblačno, pripúšťa sa aj slabý možný dážď. Teplota nižšia od 2 do 5 stupňov a čo sa týka vetra, v sobotu mierny vietor z juhovýchodu a podvečer zmení smer a bude premenlivý. V nedeľu slabší vietor zo severozápadnej strany. Nezabudneme ani na oslávencov. Vo vojvodinskom kalendári sú zapísané tieto mená. Dnes Hostivít, zajtra Otília a v nedeľu Lucia. Všetko najlepšie a všetkým vám krásny víkend. Dávajte na seba pozor.